Zdedili ste nehnuteľnosť a chcete ju následne predať? Pomôžeme vám, ako ďalej postupovať. V prípade, ak chce vlastník nehnuteľnosť predať, odporúčame navštíviť advokáta, ktorý mu pomôže s prípravou kúpnej zmluvy, v rámci ktorej sa už následne dohadujú podmienky predaja, pričom je tam veľmi podstatná tá kúpna cena, aby ju teda dostal, aby bolo všetko v poriadku. A keď sme pri kúpnej cene, od toho sa odvíja asi daň. Ako to funguje s daňou pri predaji zdedenej nehnuteľnosti? Veľkým milníkom je čas medzi nadobudnutím nehnuteľnosti dedením a jej následným predajom. V prípade, ak túto nehnuteľnosť vlastníte 5 rokov a viac, vtedy je to automaticky podľa zákona o daní z príjmu oslobodené od dane z príjmu. V prípade, ak chcete predávať nehnuteľnosť takto zdedenú v dobe kratšej ako 5 rokov, v tom prípade je podstatný údaj osvedčenie o dedičstve, v akej hodnote ste teda nadobudli toto dedičstvo. Samozrejme je tu istá špecifickosť v rámci dedenia, kedy sa zohľadňuje príbuznosť v priamom rade poručiteľa a dediča. To znamená, priamy v rade je otec, syn, vnuk. To znamená, že v prípade, ak môj poručiteľ, od ktorého dedím, mal nehnuteľnosť 2 roky, ja som ju zdedil a ešte som mal 3 roky, tak to sa zrátava. To znamená 2 plus 3 je 5 a po 5 rokoch, ako náhle to predávam, tak som oslobodený od daní z príjmu. A na čo by si mali dávať ľudia, ktorí dedia pozor? Čo je pre nich zo začiatku zaujímavé a neskôr sa im to môže vypomstiť? Dedičia si určujú v rámci dedičského konania hodnotu nehnuteľnosti v rámci dedičskej podstaty. Táto výška je dôležitá jednak na účel výpočtu odmeny notára za prejednanie dedičstva, ale zároveň je podstatná aj na vstupe pri následnom predaji nehnuteľnosti. To znamená, že v prípade, ak si dedičia určia príliš nízku hodnotu vo výdine, že zaplatia notárovi menšiu odmenu, dobehne ich to v úvodzovkách pri následnom predaji, kedy táto hodnota je určená ako vstup a pri výstupe kúpna cena, to znamená rozdiel je príliš vysoký a následne platia vyššiu daň.